Máme tu začiatok svadobnej sezóny, takže ak aj ty vyhľadávaš svadobný priestor, určite nezabudni odoberať náš kanál. No a behom tejto svadobnej sezóny vám ukážeme viacero zaujímavých priestorov a dneska začíname v penzióne Mlynárka. Takže ako prvé by sme ti chceli ukázať túto štýlovú stodolu, ktorá je ako stvorená pre letnú svadbu. Inšpiráciu na to, ako to tu môže vyzerať, si môžeš pozrieť už teraz na týchto fotkách, alebo na našom YouTube, alebo Instagrame. A čo v prípade zlého počasia? Myslím si, že každý priestor by mal mať svoj plán B a ten ti teraz ukážeme. Takže kapacita tejto útulnej sály je 100 hostí, avšak komfortná zóna je niekde okolo 80 hostí. Čo sa týka ceny za menu, tá je od 35 €, no a za prenájom dáš 100 €, čo určite ocení tvoja peňaženka. Tak a toto je plán B v prípade zlého počasia, takže aj tu môžeš mať svoju svadbu, ak bude vonku pršať alebo bude zima. Nachádzame sa v takej tradičnej kolibe, tak by som to nazvala. A teraz chcem zozdieľať taký nepopulárny svadobný názor a to je, že väčšina agentúr alebo ľudí, keď dojdú do tohto priestoru, do takéhoto tradičného priestoru, majú pocit, že tá výzdoba musí byť taká akoby drevená, s použitím juty, lokálnych kvetov, pár kvetov a tak ďalej. A ja s tým teda výsostne nesúhlasím. Robili sme tu jeden editoriál, v ktorom sme ti ukázali, ako tu môže vyzerať luxusná svadba. Použili sme luxusné materiály, zlatý príbor, naozaj luxusné, krásne cukrovinky. Takže tu už môžeš vidieť viacej inšpirácie. Takže ak plánuješ svadbu v kolibe alebo v takom tradičnejšom priestore a zároveň túžiš po luxusnej výzdobe, naozaj môžeš mať obe. Ďalším benefitom tohto priestoru je určite ubytovanie, takže poď s nami, teraz ti ukážeme, ako vyzerá svadobný apartmán. Tak, teraz sa práve nachádzame v apartmáne, ktorý môže byť svadobný. Spolu je tu 8 apartmánov a teda ubytuješ až 20 svojich hostí. A za to, že si vydržala počúvať a sledovať toto video až do konca, dám ti takú brutálnu vychytávku na to, ako dopraviť svojich hostí sem, že úplne odpadneš. A tá vychytávka sa nachádza tu. No a práve prichádza rajecká Anča, hovoríš si, Natália, robíš si zo mňa srandu? No nie, nerobím, pretože poznáš niekoho, kto dopravil svojich hostí na svadobnú hostinu vlakom? Ani ja nie. Takže áno, toto je skvelý tip na to, ako dopraviť svojich hostí do penziónu Mlynárka. Viem si predstaviť, že rušeň bude vyzdobený, že v ňom môžu vzniknúť fakt super zábery. Že ak budeš mať svadbu v Žiline a potom budeš pokračovať do penziónu Mlynárka, nemusíš rezervovať žiadny autobus, žiadne autá, môžete vlastne prísť vlakom. Myslím si, že aj pre tvojich hostí to bude naozaj nezabudnutelné. Dúfam, že sme ti pomohli vylepšiť predstavu o tom, aká môže byť svadba v Mlynárke. A pre ešte možno lepšiu predstavu, tu máš rovno video z nášho editoriálu. A ak sa ti video páčilo, daj nám follow a like pre viacej takýchto zaujímavých svadobných videí.